Mojou motiváciou k tomu, aby som sa pridala ku kampani, ktorá je proti sexuálnemu násiliu a násiliu páchanému na ženách, bola taká, že som počula dve ženy rozprávať sa v reštaurácii. Boli to dobré kamarátky a jedna hovorila tej druhej, že žije vlastne s mužom, ktorý ju psychicky týra a je vlastne pod ekonomickým tlakom, pretože ona nepracuje a on ju vlastne vydiera. A povedala som si, a tá jej kamarátka hovorila, že teda je to v poriadku, lebo že predsa aspoň sama dobre, že nemusí riešiť to, že by musela naháňať peniaze. A mne to prišlo niečo tak strašné, že som si hovorila, že by som chcela spraviť niečo, možno prostredníctvom hudby, aby som podporila tieto ženy, aby vlastne nejak začali riešiť tento problém, pretože si myslím, že je to absolútne nepripustné v súčasnosti, aby sme žili v takom vzťahu, kde trpíme. Začala som sa viac zaujímať o tento problém, aby som mala z čoho vychádzať aj v texte, aj v hudbe. A dozvedela som sa, že vďaka osvete, zmene zákonov a službám, ktoré vznikli, aby sa niečo robilo s týmto problémom, sa zvýšila miera stíhania a nahlasovania trestných činov v súvislosti s partnerským násilím. Keď som počula tieto dve dievčatá, ako sa rozprávajú o tom, že jedna z nich je finančne závislá od svojho partnera, dostala som sa aj k pojmu ekonomické násilie, ktoré je tiež jednou z fóriem násilia páchaného na ženách. Ďalšia informácia, ktorá bola pre mňa naozaj šokujúca, je, že 38% zo sexuálneho násilia na ženách je páchané aktuálnym partnerom a 88% je páchané osobami, ktoré tie ženy poznajú. To znamená, že nie je to niekto, kto ide okolo vás v parku v noci, ale je to naozaj buď váš bývalý priateľ, alebo kolega, alebo niekto známy. Okolie týchto žien by malo týmto ženám dôverovať, pretože často je to nejaký charizmatický človek, ktorý pôsobí strašne fajn, a svokra alebo priatelia si myslia, že predsa nič také by nemohol robiť, veď on je predsa úplne úžasný a všetci ho milujeme. Ale bohužiaľ často títo partneri bývajú práve takýto a to, čo sa deje doma, nevidíme, takže naozaj je nevyhnutné, aby sme týmto ženám dôverovali. Ten text, ktorý som napísala, Puder, tiene, krvavé prstenie, hovorí o tom, že ženy zakrývajú rany, ktoré im spôsobili násilníci, pretože sa hanbia za to, že niečo podobné sa im deje a myslia si, že oni sú vinné, ale je to presne naopak, pretože oni v žiadnom prípade vinné nie sú a vinný je iba ten človek, ktorý im tieto rany spôsobil. V prípade, že potrebujete pomoc alebo podporu, volajte linku pre ženy zažívajúce násilie 0800 212 212. Utekaj, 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 utekaj. Kto vidí a vie to.